Už len naplánovať takýto kolosálny projekt muselo byť, že extrémne náročné. Ako ste to zvládali, respektíve ako dlho trval ten kreatívny proces? No, od finálneho nápadu po moment, kedy sa to dostane na obraz, neprešlo ani 8 mesiacov. Myslím, že vo februári sme si podali Jojke ruky, že ideme do toho. A koncom septembra vysielame, čo je naozaj šialenstvo už len z toho logistického pohľadu, že kupovať pozemky, vybavovať stavebné povolenia, riešiť. Všetko sa dialo s brutálnou pomocou práve zo strany Bauholdingu a podarilo sa, zaťukám, aj vďaka treba z obrovskej ústretovosti všetkých troch starostov, aj pozemok pri Košici, aj pozemok pri Trenčine, respektíve Dubnici, aj pozemok pri Bratislave sme kupovali s tým, že potrebujeme podporu samosprávy a všade to samospráva vnímala ako áno, jasné, my chceme, aby mladí ľudia mali kde bývať a radi priložíme pomocnú ruku a tak sa aj stalo. A to, že sa popri tom zorganizovala ešte televízna výroba, masívna, veľká, bola si na tých výrobách, vieš, aký to je masaker, tak čistý zázrak, aj musím tento zaťukať a povedať si, že pán Božkova má rada ísť sa poďakovať, lebo vôbec sa to nemuselo podariť a mohli sme dopadnúť veľmi zle. Dom snov v stredu o 20:35 na Jojke.